Krásný den, večer nebo ráno, milé spokojené ženy a možná i milí spokojení muži. Já vás srdečně vítám u dalšího dílu podcastu Spokojené ženy a dnes tu mám úžasnou milou hostku Máriu Cieník. Vítám i tebe. Ahoj Kateřínko, děkujem. My si dnes společně budeme povídat o kvantové hypnoterapii, o védské astrologii, ale zároveň Mária má skutečně silné napojení, takže uslyšíme i jaké poselství tady pro tohleto období, na což se já hodně těším, protože tvoje hloubka, moudrost, slova jsou ve velké síle a vždycky, když něco řekneš, tak je takový a zapadá to úplně na ty místa, kam přesně má. Takže na to se dnes můžete v tomto rozhovoru těšit a jdeme na to. Ďakujem za tvoje pozvanie a som veľmi rada, že tu môžem dneska byť. Ďakujem. Mě teďka úplně napadlo, že vlastně jsme tady v podcastu Spokojené ženy, takže možná se i pak třeba v průběhu dotkneme i toho tématu té spokojenosti, protože to je pořád takové téma, který tady tak zkoumáme. Ale teďka bych chtěla začít kvantovou hypnoterapií a védskou astrologií. Protože pro mě to bude úplně nové pojmy. Já znám astrologii, čínský horoskop, majský horoskop, ale ten védský, to jsem vůbec o tom nikdy neslyšela. A znám kvantování, kvantové techniky, znám hypnoterapii, ale kvantovou hypnoterapii jsem taky nikdy nezažila. Že jsou to pro mě úplně nádherné nové nástroje nebo techniky, které nás můžou posouvat do většího blaha svého bytí. Tak jestli bys si k tomu řekla, co si chceš vybrat, co by si chtěla začít? Asi by som začala tou astrológiou, pretože tá prišla na tej mojej ceste skôr pred kvantovou hypnoterapiou a je to vlastne ako v takej nejakej tej božskej chronológii, takže tú kvantovú hypnoterapiu by som si vlastne nechala až neskôr, áno. Tak jako možná nejdřív říct, co to je, co si pod tím můžeme představit a jestli znáš klasickou astrologii, čím se liší? Tak ja som sa vlastne o astrológiu, o hviezdy a o planéty zaujímala úplne odjak živa. Vlastne od doby, čo si pamätám, som pozorovala hviezdy a aj miesto, ktoré si vlastne moja duša vybrala pre zrod v tomto živote, tak je malinká vesnička na severovýchodnom Slovensku, kde sa spájajú tri také významné pohoria, Tatry, Pieniny a Čergovské pohorie. A my sme vlastne ako taká malinká dedinka fakt uprostred tých hôr. Takže vlastne tam, keď sa o polnoci zhasnú neónové pouličné svetlá, tak vlastne tam je úplný roj, vlastne ako naozaj, ako keď si predstavíš takú tú wallpaper. Vlastne ako fakt taký plagát na pozadie, tak ako proste je tam vidno nádherné hviezdy a súhvezdia. A vlastne vnímala som to hlboké prepojenie a cítenie vlastne odjak živa. A potom to išlo do nejakého úzadia a prišla doba, kedy si to znova a znova žiadalo moju pozornosť. Veľmi som sa o astrológiu zaujímala, ale vlastne aj to okolie mi dávalo také tie nejaké pripomienky, že áno, tá astrológia tu je a nejakým spôsobom sa ku mne ozývala, ale ja som ešte nebola pripravená. A bolo to vlastne začias z korporátu, kedy moja kolegyňa, ktorá sedela vedľa mňa, mi vlastne k mojim 25. narodeninám urobila vlastne západnú astrológiu. A vlastne to bola také prvé nejaké čítanie skrz hviezdy, ktoré sa ku mne dostalo. A potom som sa presunula do ďalšej práce, kde som znova mala veľmi blízku dušu kolegyňku, ktorá ešte u pana Baudyše staršího študovala astrológiu, taktiež západnú, takže to bola znova nejaká tá pripomienka. Lenže proste každého z nás si nájde ten nástroj, ktorý my do života potrebujeme. Ja som si prechádzala vlastne tú západnú astrológiu, ale nebol tam taký ten klik. A vlastne aj keď som si hľadala nejakého sprievodcu v tej astrológii, tak nedošlo tam k tomu vlastne ako k nejakému súladu.
A potom vlastne som začala ako sa zaujímať hlbšie o védy, študovala som ajurvédu, jógu a tak ďalej. A vlastne v tomto balíčku tých véd je práve aj védská astrológia, ktorá sa nazýva Jyotish. Jyotish je buď to oko véd, alebo oceán múdrosti, svetlo. Doslovne to v sanskrte toto znamená. A ja som sa vlastne v tej ajurvédskej komunite skrz jednu kolegyňku a fantastickú ženu masérku práve dostala k učiteľke do Akadémie astrovédskej astrológie, ktorá sídli v Nemecku. A je to úžasný manželský pár, ktorí práve pred 20 rokmi, vyššie než 20 rokmi, založili akadémiu v Nemecku a učia v Európe anglicky a česky. No a vlastne cítila som, že prišiel ten čas a naskytla sa príležitosť. Bola to práve tá vlastne ako počiatok doby covidovej, kedy sa začali otvárať možnosti, že síce na jednu stranu sa niečo striktne uzavrelo, ale na druhú stranu to pootváralo neskutočné množstvo nových dverí. A vďaka vlastne tomuto procesu som sa ja dostala vlastne k štúdiu cez Zoom vlastne tejto védskej astrológie, za čo som nesmierne vďačná, pretože vlastne moja dcérka v tom období mala 2 roky. Ja som to začala vlastne študovať a tým, že som ako bola maminka na plný úväzok na materskej s 2 dcérkami a vďaka manželovej podpore, tak som vlastne mohla začať vlastne ako sa ponárať do tej védskej astrológie. No a tým, že je vlastne ako tá védská astrológia súčasťou véd, tak je tam ako vnímať ten silný vplyv toho hinduizmu. Avšak musíme si vlastne uvedomiť, že najprv boli védy a potom prišiel ten hinduizmus. Takže vlastne častokrát sa vlastne stretávame s tým, že védy nám nesú nejakú múdrosť, nejaké poslanie, ktoré si osvojilo hinduistické náboženstvo a začalo ho nejakým spôsobom vysvetľovať a ovplyvňovať, podobne ako Kristovo učenie. Že vlastne zanecháva tam nejaké stopy. Avšak ako ja vnímam, že je tam ako v každej takejto náuke hlboká múdrosť, ale to duchovno je mimo to náboženstvo. A takto sa to snažím aj proste ako pojímať a takto sa snažím vlastne aj tento nástroj prinášať a nevnášať tam vlastne to náboženstvo, ale naopak ako ísť do tej počiatočnej védskej múdrosti, ktorá vlastne ako bola ešte pred tým samotným vznikom toho hinduizmu. Pretože duch je duch, to je čistota, láska. Náboženstvo stvoril človek na zemi. A toto je ako vlastne moje vnímanie. No a tá védská astrológia vlastne má svoje odlišnosti od západnej. Je tam vlastne posun v tom kalendári a v tom vlastne vnímaní napríklad vstupu slnka do určitých znamení. Keď si napríklad vezmeme, teraz sme vlastne v období kozorožca, tak vlastne vstup do kozoroha je 14. januára, ledna, a vlastne podľa védskej astrológie, čo je vlastne v súlade úplne s astronomickou presnosťou. Keď si otvoríme vlastne stránky NASA a vidíme, ako astronomicky vstupuje vlastne na nebi slnko do súhvezdia Kozoroha, tak vlastne védská astrológia je v tomto úplne ako presná. A západní není? Jako... Je tam posun. Aha, je tam posun. Je to jako okolo. A zeptám se tě, když takhle do toho vstupá, když jsi teda četla ten svůj horoskop, který ti byl vypracován podle té západní astrologie, tak jako
Ty jsi říkala, jako cítila jsi tam aspoň nějakou rezonanci, nebo tam prostě bylo takový, čtu to, ale jako necítím se v tom? Presne tak. Jo, takhle tam bylo tohle tak jako... Áno, pretože vlastne popis tej energie osobnosti podľa západnej astrológie, kedy je moje slnko v rybách, s tou rybou v tomto ponímaní so mnou nerezonovalo. Áno, niektoré ako vlastne veci dávali zmysel, niektoré veci som si vrala, že áno, ale stále to bolo také, že som si tým úplne nebola istá. A ako keby niekde vo vnútri mi niečo našepkávalo, že ešte je to celé inak, ešte to môže byť inak a pre teba je to inak. Pretože verím tomu, že ľudia, ktorí to tak cítia, majú presne zodpovedané tie otázky skrz tento nástroj. Yes. A je to takto v poriadku. Ale ja som vnímala, že mňa ako priťahuje ten orient už od malička. To je tak nádherný, co říkáš, a tak podstatný bych řekla, že jako nevítám takový to, že tohle ta astrologie je ta jediná dobrá, nebo i u těch směrů, že to jako jediný dobrý je Ayurveda, jediný dobrý je Čína, jediný dobrý je, ale vlastně jako vnímat, že všechno je dobrý, všechno má své místo, ale prostě pro mě je teď to. Teď ještě k tomu, že teď tohle, kde teď mi tady můžu jako načerpat, nasát tu informaci a to neznamená, že tady budu furt. To znamená, že dokud mi to bude sloužit a pár se můžu jít jako tady někde jinde, kde mi to slouží a je to vlastně v pořádku. Nebýt takový to hodnocení a souzení, ale právě to, že je to všechno v pořádku, všechno má své místo. Presne tak. A dá sledovat tohle ten jako diterný pocit. To je taky tak krásný. To je jako to uvnitř. Kto ja som v tom vnútri. Jo, kdo já jsem v tom vnútri. Áno, kto ja som vlastne v tej svojej ako prapodstate. A vlastne aj skrz tú astrológiu a vlastne potom sa k tomu krásne len ako doplní a zastrší to tá kvantová hypnoterapia, lebo vlastne ono, každý jeden nástroj, každé jedno náboženstvo stále hovorí o tom istom. Je to len cesta, ktorú my si vlastne ako skrz to svoje učenie a skrz tú školu na tejto zemi vyberáme. A vlastne tá cesta vlastne obsahuje určité aspekty, ale vlastne k tomu cieľu vedie mnoho ciest. Mnoho ciest. A vlastne ako my, duše na zemi, sa vlastne chceme niekde vo vnútri prepracovať k niečomu, čo častokrát nevieme ani pomenovať. K niečomu, čo nás vlastne vábi, ťahá. A vlastne ono to vravel už aj Jung, že všetci z nás, všetci ako ľudia na Zemi, niekde v hĺbke cítime, že sa chceme prepojiť so samotným Bohom. Ale vlastne v podstate je to sami so sebou. Lebo my sme jeho súčasťou. A bohužiaľ vlastne určitá ako keby energia, ktorá vládla na Zemi, tie doby temná, španielskej inkvizície vlastne a takého toho tvrdého logického patriarchátu, kedy vlastne sú určované normy, čo je správne, čo je dobré a ty si musíš vybrať stranu, musíš mať názor. A musíme? Ja si myslím, že nemusíme mať na všetko názor. A hlavne ako vyberať si stranu, to je takéto čierno-biele. Buď alebo. Extrém, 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 extrém. A čo ak my vlastne môžeme buď to ustúpiť do pozadia, alebo sa vlastne ako keby nad to povzniesť a stávať sa tými pozorovateľmi. A vlastne a tam zistíme, že keď si prečítame Korán, Bibliu, prečítame si vlastne Tóru. Oni všetci vlastne hovoria o tom istom, o tej láske, o čistote, o tej ceste, že sú tam nejaké pravidlá, nejaká disciplína. Lenže vlastne ono sa to nejakým spôsobom extrémizuje a na druhú stranu v dnešnej dobe je tak strašne málo majstrov,
ktorí toto múdro dokážu do tej hĺbky pochopiť a naozaj ho vlastne vysvetliť v tom duchu, v tej hĺbke, v ktorej nám bolo sem ako na zem vlastne zvestované. Ono sú to vlastne nejaké kľúče, to je ako indícia, ktorá má nás viesť, ale nemá nás zväzovať a rozdeľovať. Pretože my vlastne sme duchovné bytosti, ktoré zažívajú pozemskú skúsenosť. Nie naopak. A máme za sebou nejaký svoj pôvod, hviezdny, energetický. A vlastne odtiaľ my prichádzame ako keby s rôznym jazykom, s rôznym sebavyjadrením a práve z toho titulu nás lákajú aj iné tie vlastne múdrosti. Možno častokrát akože to môže byť spojené aj s tým, kde sme ako duše dlhú dobu žili a preto je nám tak strašne blízka trebárs kultúra indiánov alebo kultúra Véd, kultúra trebárs Slovanov. A častokrát bytosť, ktorá sa vlastne narodí v slovanskom regióne, tak vlastne cíti, že som tu, ale vlastne nič mi to nehovorí a niekde ma to inde vábi. Chutná mi niečo iné. Tá kultúra ma vlastne oslovuje, pretože niekde v hĺbke cítim, že jej rozumiem. Je tam tá rezonancia. A toto isté som zažívala aj ja skrz tie Védy a vlastne takéto uspokojenie. Vieš, akože predstav si, ako keď máš žízeň, smet po slovensky. Smet je žízeň? Áno. V lete je proste ako nejako horko a ty sa teda ako napiješ tej vody, ktorá ti povie, že OK, ja som ti niečo dala, vlastne naplnila som tú prapotrebu, že ako vďaka mne prežiješ, ale ty si povieš, ale nie je tam ten klik toho uspokojenia a ty vlastne ako hľadáš chuť, ktorá zrazu treba z toho citrusu ťa osvieži a ty si povieš A toto isté som vlastne ako zažívala aj ja na tej mojej ceste, vlastne kedy ma odrazila tá ajurvéda, pre mňa to bol naozaj odrazový mostík a preniesla ma vlastne do ďalších sfér, až som akože skončila u tej védskej astrológie a vnímam to ako nesmierne požehnanie a presne proste ako priťahuje to ľudí, ktorých si to pritiahnuť má, ktorí tomu rozumejú a ktorým to vlastne do života niečo prinesie. Ono je toľko rôznych nástrojov v tej astrológii, ako vlastne priblížiť tú skutočnosť alebo len odhaliť nejaké to zrniečko tej podstaty toho človeka, že je proste ako už v dnešnej dobe toľko možností, že len je na nás vybrať si, čo nás vlastne priťahuje. A mňa si práve pritiahla tá védská astrológia a vlastne ona pracuje s takým, ako pracuje hlavne s tým, že to postavenie slnka je sekundárne a je ešte inak aj posunuté. Takže vlastne podľa védskej astrológie mám ja slnko nie v rybách, ale vo vodnárovi. No a tam jenom pro mě, já si to můžu představit, je to jako taky ten zvěrokruh, že to taky popisuje stejně jako kozoroh, ryba. A to mě teda vždycky zajímalo, jako z čeho vychází ty zvířata? Proč je tam takováhle symbolika? Protože třeba, já jsem se bavila jednou s tatíkem Andeltem, který je hodně zaměřený na tu slovanskou astrologii, která zase úplně jako nová slovanský zvěrokruh teďka rozkrýval úplně nově a on tam říkal, že ty Slovani tam třeba měli jelena, nebo tam měli jako jiný ty zvířata. A protože to právě vycházelo, že z toho, co jako bylo v tom podnebí. A když si vezmu, takže Védy jsou z nějakého jako koutu světa, kde jako jsou tam všechny ty zvířata. Víš, jako je tam tohleto, jako odkud to vychází, proč tyhle zvířata? Áno, ono to vlastne tie védy sú veľmi, veľmi blízko k chápaniu a k vlastne vysvetľovaniu toho pozadia s Egyptom.
Aha. Veľmi blízko. Osiris, modrý boh. Shiva, modrý boh. Nejaká tá múdrosť, nejaké to vlastne ako vtelenie. A áno, má práve ako keď vlastne sa posunieme do pozadia toho hinduistického náboženstva, tak vlastne tie védy nám vlastne prinášajú, čož je vlastne ako už taká tá hĺbka až hviezdneho pôvodu. Aha. Že vlastne my, kolektívne duše, sme sa vlastne rozhodli, že vytvoríme život na Zemi. A bude to pre nás ráj, škola, poznanie, kam vlastne budeme chodiť a učiť sa a vlastne zveľaďovať ten chod vesmíru. A vlastne táto pozemská skúsenosť bude tvorená určitými energiami a určitými bytostiami. A vlastne aj v našich mýtoch a legendách, po rôznych kultoch sveta, sú rôzne vlastne zvieratá, ktoré musel človek pokoriť. Ale ono to nejde vlastne o Jiří drakobiec. Ale ono vlastne nejde o to, že vlastne Jiří zabil toho draka, ako sa vlastne môže dnes tradovať, ale ide o to, že vlastne do tej ľudskej našej podoby sa vlastne je súčasťou nás aj tá dračia energia. To je symbolicky vlastne ako přenos. Presne tak. Presne tak. A už v dnešnej dobe ako viac a viac vlastne takých tých čitateľov, tých našich ákašických záznamov, ktoré vlastne ako ľuďom sa dostávajú nové dary. A vďaka veku vodnára my viac a viac nakukujeme vlastne za závoj, že sa ten závoj stenšuje vlastne medzi tou fyzickou a tou, dajme tomu, energetickou stranou. A viac ľudí si spomína, kto sme a že vlastne to bytie ďaleko presahuje túto zem a že to vlastne ako stelesnenie toho človeka na zemi je takou kvapkou v tom oceáne. A tých vlastne bytostí existuje mnoho. Existuje mnoho sústav. A my sme sa vlastne ako vždycky sa tá kolektívna duša podieľa vlastne na novom živote. A za týmto našim vlastne zodiakom, horoskopom je práve 12 kľúčových energií, ktoré zastávajú rôzne kúty toho vesmíru z rôznych tých hviezd. To je vlastne nápoveda. Že vlastne z rýb sme dostali vlastne ako keby semeno, energiu ľudí rýb. A v legendách po celom svete, ktoré vlastne považujeme za primitívne kultúry dnes, oni až tak vlastne primitívne nie sú. A my keď vlastne prídeme do Južnej Ameriky alebo prídeme do Afriky, kmeň Zulu má dodnes vlastne informácie, že áno, sú doby, kedy pristali na zemi vlastne ľudia, ktorí vlastne neboli ľuďmi. Oni mali chvosty, oni mali vlastne... Ocas. A mali vlastne ako podobu takú akože ľudsko-rybí. Alebo existujú vlastne planéty, kde obyvateľmi planéty sú len delfíny a veľryby. A oni vlastne sú to také akože zaujímavé zvieratá aj pre nás ľudí, ktorí nám nesú nejakú informáciu. Tie legendy ako teraz možno akože si niekto povie, že je to až moc pritiahnuté za vlasy. A napríklad Aquaman a Superman a tak ďalej, že sú to rôzne vlastne symboly skrz ten Marvel, ktoré keď si vlastne akože nejakým spôsobom odmyslíme ten Hollywood a tak ďalej, tak vlastne ono nám aj ten Marvel ukazuje, že je teraz úplne nová doba našich nových superschopností.
Nehovorím, že budeme teraz všetci lietať, ale akože my si musíme spomenúť, a o tom je ten vek vodnára, že vlastne my sme tvorení všetkými týmito energiami toho zodiaku. A vlastne skrz to učenie zemské, lebo ono je niekoľko skupín, takých ako základných, keď to tak môžem ako naozaj zjednodušiť, tak ako taký fundamentálny základ, naozaj princíp, je, že vlastne sú rôzne skupiny duší. Niektoré boli naozaj vyvinuté pre pozemskú skúsenosť. To sú ľudia zemití, naozaj takí pozemšťania. A im je to strašne dobré. A oni tej zemi rozumejú, oni sú tu prepojení s tou zemou. Poznáme aj určite rôzne samity, ktoré sa teraz robia. Strážcovia zeme. Rôzni šamani, ktorí vedia, že ich poslaním je vlastne tú zem ochraňovať. A na druhú stranu tu máme vlastne ďalšie duše, ktoré sú hviezdnymi semenami a oni si tak ako občas odskočia na zem z iných častiach vesmíru a vlastne majú jednak sa oni niečo naučiť, ale aj jednak pomôcť tej zemi. A potom sú tu ako duše, takzvané anielské, ktoré sa vôbec do hmoty neinkarnujú, ale dobrovoľne sa prihlásia na zem, pretože vedia, že zem potrebuje pomôcť. A keď si vezmeme vlastne tú skupinku tých duší zeme, tak vlastne o tom védská astrológia, podobne ako egyptská, hovorí, že vlastne duša prechádza jednotlivými znameniami zverokruhu. Ona musí zostúpiť, to znamená z angličtiny, a je to aj z latinčiny, to descend, aby sa mohla stať to ascend, proste ako vzostup. Pretože skrz ten zostup prichádza vzostup. Takže my si vlastne preberáme určité energie, ascendent, na seba, ktorý nám vlastne tvorí fyziologickú, mentálnu a nejakú energetickú konštitúciu. A skrz to, že my sa proste rodíme v tom kruhu zrodenia, si naberáme určitú energiu toho zverokruhu, trebárs ako energiu býka, energiu blížencov. A vlastne oni sa tie hviezdy do nás otisknú v momente zrodenia, vytvorí sa ten unikátny koktejl v tom konkrétnom mieste, ako je proste ako postavenie hviezd na Zemi, s tou kvalitou, ktorú vlastne to znamenie prináša, ten element, ktorý reprezentuje. A vlastne skrz to my môžeme sa seba vyjadriť. A môžeme vlastne ako mať určitú identitu na Zemi. A vlastne tento kruh zrodenia sa hovorí, že my vlastne zažívame ako duše, ktoré ako majú to poslanie tých zemských inkarnácií, tak sa hovorí, že sa vlastne ako prechádza ako eónmi životov, tisíce, 10 000, 100 000, kým prejdeme všetky tie energie toho zverokruhu a dovršíme tú inkarnáciu, aby sme vlastne postúpili do toho astrálneho vesmíru. A dá se jako poznat, že třeba že jsme jako na začátku nebo na konci, že třeba na začátku jsou ryby, na konci je štír, nebo víš, jakože člověk je třeba tohle znamení, tak to jako už jako předpovídá, že už končí. OK, tak áno, dá sa to vo védskej astrológii doslovne nájsť. Dá sa. Védská astrológia vlastne funguje, ako som vravela, na iných, akože, nechcem povedať princípoch, ale ako vlastne dáva pozornosť iným veciam. Aha, než tá. Áno, áno. A vlastne, čo vlastne ako tá védská astrológia hovorí, to je ako ten ascendent. Ascendent je, sa hovorí, že dôvod, prečo my sme sa inkarnovali. To je tá naša vlastne ako dôvod, aby sme vykonali tú svoju darmu. Darma je poslanie. Nejaký ten účel, ktorý tu máme.
A všetci ho máme. A vlastne ešte tam je možnosť ako vlastne vidieť Atma Karaka, to znamená Atman je duša v sanskrte vo voľnom preklade a ten Atman zobrazuje určitú energiu, určitú planétu, ktorú my vidíme, že toto je vlastne energia, ktorú si moja duša vybrala a ja si vlastne môžem pochopiť, kde som v tom procese. A aká je taká tá moja životná skúška, kde sa vlastne v tom možno vývoji na tej zemi nachádzam a čo mám vlastne ako v takomto nadhľade na tej úrovni plán duše vykonať. Lebo máme niekoľko tých vrstiev. Máme nejaké fyzické poslanie, a potom máme nejaké svoje mentálne poslanie a máme určité poslanie na úrovni tej duše, ktorá to všetko vlastne zastrešuje. A áno, je to možné vlastne vidieť ako výpočtom tých hviezd. Vďaka Bohu dnes máme chytré software ako také tie nástroje, kde si vlastne môžeme zjednodušene vypočítať podľa dátumu, miesta a presného času narodenia na minútu, aká je vlastne tá unikátna zložka tých ingrediencií pre mňa konkrétne. A vlastne tam je možnosť ako vidieť, že kde v tom zodiaku sa nachádzam, ale ja som s týmto veľmi opatrná, pretože jednak to sú skúsenosti tej mojej průvodkyne, učiteľky, a je tam aj moja skúsenosť, že robila som vlastne rozhovor astrologický s jednou mojou blízkou známou, ktorá je úžasná, vedomá žena. A keď som jej vravela, že jej duša má možnosť uzavrieť túto pozemskú cestu a tie energie tomu nasvedčujú. A ona sa vlastne úplne až tak ako zarazila, že to vníma ako obrovskú zodpovednosť, že a už je to posledný krát, alebo mohlo by to byť posledný krát. Je to aj hodne o mojom vlastne pocite, kedy ja dávam do toho aj taký ten svoj vklad a pocit toho, že nechám sa viesť komu, čo je vhodné povedať, pretože vnímam, že človek, ktorý ako prichádza, je pripravený na určité informácie tu a teraz, ten potenciál tam je, ale on na ňo nie je pripravený. Takže mu bude vždy povedané to, na čo je pripravený ten dotyčný člověk. Děkuju. Mě tam obrovsky zarezonovala, zazněla jedna věc a to je, že máme poselství fyzické, poselství duše, až tam bylo jedno mentální poselství. Ano. To mě, protože já to tak jako vnímám v té své práci, že vlastně, že tvořím firmu, podnikám, dělám vlastně jako jídlo a zároveň ale dělám ceremonie a jsem průvodkyně a zároveň ještě jako mě teďka se otevřela práce s energií aktivace krajiny, určitých portálů v prostorech, v chrámech, v přírodě. A říkala jsem si, a astrologie je vlastně klasická, můj kamarád Robert Policar, úžasný astrolog, taky doporučuji, by říkal, že jsem učitelka, že mám učit. Což mi vlastně jako do tohohle vůbec nezapadalo. A já furt, jo, Roberta, dobře, ale jak jako učit? Jako já chci učit, mě to baví, ale co mám jako učit prostě? A teď tomu to vůbec jako nenasměřuje. Tak jsem se snažila učit třeba sny, nebo učit něco. A vždycky to bylo jako plytký, že jako lidi jako chtěli, zajímalo je to, ale jako nenastartovalo se to. A takže jsem z toho byla taková zmatená. A teďka vlastně cítím takový jako klid z toho, co ty říkáš, že těch poselství může být víc a že to jako, že to v pořádku vlastně, že tam jako, jo, že nějaký ten systém možná i toho extremismu, škatulkování, jo, chce tak jako tak, já jsem učitelka a učím celý život, mám rodinu a do toho třeba, nevím, scházím s přáteli, že jo, a ještě si třeba dělám nějaký sport a zajímám se o filozofii a to je takový jako balíček, ale
že to jako může být úplně jinou podobu. Presne tak. A hlavne ako védská astrológia, v čom je úplne famózna, tak tam sú ešte ako dve veci, ktoré sú trochu vlastne iné, alebo vlastne čo využíva ona a v čom sa vlastne odlišuje. Prvá je, že za každým tým vlastne znamením, keď si napríklad vezmeme, že ako znamenie barana sa považuje aspoň proste ako v prípade Véd alebo v Egypte za číslo 1. To znamená, ako to je vlastne ten, kto otvára ten celý zodiak. A ryby sú tie, ktoré to uzatvárajú. No a ten barán je vlastne, máme určité ako postavenie na nebi, ale védská astrológia ešte hovorí, že záleží, v ktorej vlastne, ktorá tá časť toho barana vlastne pôsobí na ten ascendent alebo na planétu, ktorá je v tom postavená. A rozdeľuje to do 3 častí, do konštelácií, ktoré vlastne ešte ako keby to je taký ten fine tuning, tak dokoření vlastne toho barana, pretože baran nie je ako baran. V tom baranovi sú 3 ďalšie konštelácie, ktoré vlastne dotvárajú ako takú tú špecifickú esenciu. A začína to, proste to sú zo sanskrtu Ašviny, Bhárany a Kritika. To sú 3 rozdielne konštelácie hviezd, ktoré majú úplne inú energiu. Majú, áno, toho barana, ten oheň, tú akciu a tak ďalej, ale oni sú vlastne úplne rozdielne, majú svoje vlastnosti, majú svoje reprezentujúce energie. A v tom sa napríklad tá astrológia ako líši. Takže je strašne dôležité v prípade trebárs, keď tam máme ten ascendent, tú našu fyzickú podobu, v ktorej tej časti konkrétne to je a čo nám vlastne dotvára ako tú esenciu. A potom v prípade napríklad tej mentálnej, kde je luna, tak taktiež tá luna proste stojí trebárs v tom baranovi, ale v ktorej tej konštelácii. A vlastne tú lunu ešte z pozadia tak vlastne na ňu svietia tie hviezdy a dávajú jej tú vlastne špecifickú esenciu. Takže keď tam máme trebárs ten ascendent, tak tam je unikátna tá naša osobnosť, aj tie kvality a tak ďalej. A v tej ako mentálnej, v tom mentálnom poslaní je vlastne dôležité taktiež, ktorá tá časť hviezd toho barana za tou lunou stojí a to ti vrhá na tú tvoju mentalitu, na tú tvoju myseľ, na vlastne to mentálne telo, ten obal, úplne inú sféru a hlavne tam je vlastne aj špecifické to mentálne poslanie, v ktorom je zároveň tvoja lekcia, ako si ty k tej dárme, k tomu účelu máš dôjsť. A aké reprezentujú to energie, aké dary sú tam, ale zároveň aj výzvy. A druhá taká ako vec, ktorá je veľmi špecifická a to sú veci, ktoré ako fakt milujem na tejto védskej astrológii, sú cykly. Volá sa to Daša, cykly. A to sú vlastne rôzne cykly, ktoré samozrejme sú znova unikátne pre každého z nás, pretože tie sa otvárajú od doby toho narodenia. A otvára ich práve luna. Luna v tom konkrétnom postavení na nebi. A ona tou svojou energiou v postavení určitom ako toho súhvezdia otvorí cyklus. A trebárs, každý z nás začína iným životným cyklom, ktoré vlastne sú v totálnom, ako keby v totálnej zhode, v úplnom súlade s tými vlastne našimi fyzickými, mentálnymi a duševnými procesmi. To je v úplnom ako súlade, v totálnej dokonalosti. A tie jednotlivé cykly vlastne otvárajú a určujú
že tebe sa vlastne v tom živote niečo aktivuje. To znamená, dostáva sa ti určitá oblasť do popredia, do tvojho života, ktorú ty si máš tu a teraz riešiť. Pretože naša existencia je nesmierne komplexná a aj ten zodiak hovorí o tom, že vlastne ten zodiak má 12 kľúčových častí, to znamená 12 kľúčových oblastí našej existencie, ktoré sú tvorené, vyjadrované určitou energiou. A trebárs, ja keď sa vlastne ako narodím, trebárs príklad, v tom baranovi, tak to je moje telo, moja vlastne akože taká tá rou osobnosť. A vlastne druhá tá oblasť v astrológii známe ako dom. V tom druhom dome to je moje ranné detstvo. To je môj hlas, moje sebavyjadrenie. Tretia oblasť je zase ako taký takéto javisko života, postavenie. Štvrté reprezentuje domov, matku a tak ďalej. A tam môže a nemusí byť nejaká planéta, alebo v astrológii ešte aspekt, že každá planéta môže vlastne zo svojej pozície ovplyvňovať ešte niektoré oblasti, že tak na nich ako svieti a vrhá tam nejaký ten aspekt. A vlastne skrz tieto cykly sa nám vlastne v živote aktivujú tieto oblasti, ktoré nám niečo reprezentujú. Preto napríklad aj Ajurvéda alebo vlastne tie védy, keď si ich vezmem ako za príklad, reprezentujú to, že vlastne oni neškatulkujú. A teraz idem na tenký ľad, že vlastne kedy napríklad má žena porodiť. Podľa západnej medicíny sa hovorí, že to vajíčko je ťuťu, muťu, typto, proste v 20-ke, silné, zrelé, potom sa to kazí, alebo proste a tak ďalej, a tak ďalej. Z pohľadu celostného hľadiska je to úplne inak. A ja nehovorím, že jedno je alebo nie je pravda. Proste každý si musí v tom nájsť to, čo ako pre neho konkrétne rezonuje. Ale napríklad aj vo védach. A mala som klientku veľmi nedávno, úžasnú, vedomú ženu, bhakti joginku. A proste každého z nás presne tieto štruktúry môžu nesmierne ako keby zomlieť, až prestaneme vnímať samé seba. Hlavne my ženy. Kvôli tomu tlaku, normám a jak by to malo byť v tej spoločnosti. Úžasná žena, 40-tnička a vlastne z pohľadu západnej medicíny super zdravá, všetky testy ako z pohľadu partnera a jej, ako nič tam nie, a to miminko neprichádza. Keď sme sa vlastne na to pozreli z pohľadu tej astrológie, tak vlastne jej sa ešte vlastne neaktivovali tie energie toho materstva. Pretože ona, aby vlastne mohla porodiť alebo počať to dieťa, je na ceste a ten jej život unikátny, tá jej unikátna esencia, ten jej unikátny koktail si vyžadoval určitú cestu, určitú vlastne pozornosť na iné oblasti toho života, na tej jej ceste, aby vlastne došlo k otvoreniu tej energie tej matky, ktorý vlastne ako má svoje naozaj božské načasovanie a vlastne z pohľadu astrológie sme si vraveli, že ale ono to vlastne my môžeme sa snažiť ako pretlačiť a sme z toho nešťastní. Prečo to nejde? Veď som zdravá, jak je to možné? Ale položili sme si otázku, či tu a teraz je ten správny čas? To, že moja suseda má už 3 deti, no tak to je predsa v poriadku, lebo vlastne moja suseda má svoj unikátny koktail. Moja sestra, moja kamarátka. A to je treba pochopiť, že všetko je nesmierne unikátne a my vlastne na svete túto sa snažíme to
ľavou mozgovou hemisférou, analyticky, racionálne vypočítať a takto to má byť plošne. Lenže, ako hovorí Ajurvéda, to, čo je pre jedného liek, pre druhého môže byť jed. A to, čo je pre teba napríklad jed, pre mňa môže byť liečivé. A toto my si potrebujeme vlastne naozaj uvedomiť, tú jedinečnosť, že vlastne tá je v každom z nás a každý z nás má inak tie nebeské cykly. Bohužiaľ v Európe my dávno nerozumieme astrológii a ona ako bola násilne vyplienená, pretože vieme, čo sa dialo v Európe. Takže nachádza si to, vďaka Bohu, nachádza si to, táto nádherná veda, je to veda a stojím si za tým, naspäť cestu, nie je to absolútne nič ezo. Sú to proste fakty, naozaj si v tom človek nájde logiku, analytiku a má to proste ako odraz v tej astronómii. To nie je ako nejaké na kolene si tu budem niečo šudrať, ale vlastne aj pre ľudí, ktorí sú racionálni a toto si vypočujú, tak sú ako v šoku, jak to proste sedí. Nesmieme však zabudnúť, že vlastne vo všetkom máme slobodnú voľbu. To, že my niečo vidíme v horoskope, neznamená, že je to pevně dané. Je to všetko potenciál. Já, když to poslouchám, tak vlastně poprvé v životě dostávám takový pocit, že se to dokážu opravdu krásně představit a vnímám jako nás jako toho člověka, ne jako který je opuštěn v tom prostoru té hmoty, a je zasazen jenom do toho jako konání té hmoty, ale vnímám nás jako člověka, který je stále opečován celým tím kosmem, propojen a vlastně jako neustále podporován a spolutvořen s tím jako širokým vesmírem. Na to jsem velmi vděčná, děkuji, že takhle si jako by to mohla vysvětlit a předat a zase mi to dává takovou tu úlevu a uvolnění se do toho, jo, vlastně je fakt tady o nás jako hluboce pečováno od toho příchodu až po tu smrt a všechno má svůj čas a to já jsem třeba dlouho chtěla urvat nějaký věci, protože jsem prostě, a to je taky ale zajímavý, jako co to v nás je, proč to tam je, proč jako chceme ty věci urvat, když třeba někdo to má v pozici toho mateřství, že já to třeba měla naopak pozice práce, že jsem dostala mateřství a chtěla jsem ale práci a teď prostě to jako asi pro tu práci jsem potřeba projít tím mateřstvím, což teď chápu, ale jakoby třeba jak se na to díváš ty, proč jako v nás dochází k tomu rozporu, proč vlastně to není jednoduchý a řekneme si, jo, není ten správný čas, tak já v klidu počkám, víš, proč tam jako je tohleto jako v nás, co jako chce to hned. My ako ľudstvo vlastne sme v amnézii. Volám to amnézia, pretože tá amnézia má znova niekoľko vrstiev. Je to individuálna amnézia, pretože my vlastne na tej úrovni tej duše dávame dobrovoľné áno tejto amnézii. Skrz vlastne tie pôrodné cesty si predstavte ako tunel, ktorý vlastne, síce to miminko tam už je 9 mesiacov fyzicky, ale napríklad podľa véd sa hovorí, že v tom 3. mesiaci, preto hovoríme aj o prvom trimestri ako o takom, že je to stále také 50-50, ale ono to má oveľa väčšiu hĺbku. Ono tam tá energia je. Lenže duša, my si vlastne ani nevieme predstaviť, čo to je, ako je to komplexné. A každý z nás má na to ako inú odpoveď, iný pohľad. Ale predstavme si dušu ako proste niekoľko atómových bomb. A ono, kebyže vlastne tá duša prišla do toho tela naraz, tak vlastne exploduje aj tá matka. Takže vlastne ona si ako keby ako vlastne postupne, ako keby zosadá do tej hmoty a ten proces sa deje postupne vlastne od ako cca momentu, kedy nám začína búchať to srdiečko, čo je vlastne prvá vec, ktorá sa vytvorí, náš vlastne najdôležitejší bod, až po vlastne ako ten posledný kúsok pokožky
A vtedy si vlastne tá duša zosadá, tvorí sa vlastne ten unikátny koktail a my prechádzame tými pôrodnými cestami ako pomyselným tunelom, kedy vlastne dochádza k postupnému filtrovaniu. A to sa vlastne ukazovalo aj v tej kvantovej hypnoterapii, kedy vlastne tie duše vlastne si pamätali, že boli tými dušami. A bolo to, áno, pamätám. Do keľu už si nepamätám. A bolo to také, nie, prečo? Veď akože som bola presvedčená, alebo presvedčenie, že si to uchovám. A vlastne dôjde to k tomu filtru. A ono práve záleží, kde sme my v tom svojom ako vývoji. Aký je znova ten náš koktail, tá esencia. A práve tá amnézia je u každého iná. Niekto si toho pamätá viac a niekto menej. Ono to vlastne záleží, ako sme na tom vlastne v tom našom duchovnom vývoji. Kde sme v tom vývoji. A ako sme si vedomí toho, kto sme. A u každého je to iné. A vlastne tam je to, akože ten filter je vlastne strašne podstatný, kedy vlastne odpoveď, ktorú sme v hypnoterapii dostali, je, že a prečo vlastne ako zabúdame? A tým supervedomím od zdroja bolo odpovedané, no a čo by to bolo za test, keby si poznala dopredu všetky odpovede? A to som si vrala, no jasne, to dáva zmysel. A vlastne my ako naozaj máme unikátnu, proste tú slobodnú voľbu na tej zemi. Že my síce ako z pohľadu duše si vytvoríme plán, čo sa chceme naučiť. Ale to všetko je len vlastne potenciál, ktorý my môžeme alebo nemusíme na tej zemi využiť. A vlastne je to len na nás. A keď ten potenciál sa ako z pohľadu akože toho človíčka na zemi si povieme, no tak toto je na mňa akože príliš, a ja to tento život ako nechcem absolvovať, nič sa nedeje. Tak si to proste ako tá duša prenesie do ďalšieho života. A v tom je tá nebo naša... ne, že jo? A nebo se to prostě úplně vyruší, jakože to taky může být. Ano, stále jako, že, promiň, já do toho přeskočím, že já jsem třeba zažila, že jsem si v tom prostoru vyvolila spousty věcí a teď to tady prožívala jsem. Ano. A dostala jsem se do bodu, jsem si říkala, hele, je to jako moc, tohle prostě já nedávám, je to strašně těžký a to jsem si neuměla vůbec představit. A tak jsem díky zase jiný technice Brand-Based cesta dělá, tak jsem se jako dostala do takového bodu v sebe uvnitř, kde jsem si to přenastavila. Já jako vnímám od té doby fakt veliký odlehčení a jako svoje přesměrování. A vlastně jako jsem si uvědomila, že fakt jako o nic nejde. Prostě o nic nejde. Jako, když jako, já jsem si právě myslela, že jediná cesta je sebevražda. Že vlastně jako to, když je to tak těžký, takže jedině to ukončím tak, že se zabiju a tím pádem to jako vyruším a pak si to doufám, budu moc jako přenastavit jinak. Ale díky bohu jsem vlastně dostala jako tu možnost, že to nemusí být sebevražda. A vlastně to bylo tak, že já jsem to udělala sebevraždu několikrát a vždycky jsem byla vrácena zpátky a řekli mi, takhle ne prostě. Teď jsem říkala, aha, dobře, takže se teda nemůžu zabít, tak teda jak jinak. A tady by to bylo takhle ukázané, takže když jako si myslím, že buď to další život, anebo že prostě to bude úplně změnit v průběhu. Ano. V průběhu toho života. Což asi jako nezmění, že jo, ty planety, které byly postaveny, které nás nějak jako ovlivňují a potencujou. Ano. Ten záběr. Ale možná se to může třeba jako nějak odlehčit, jak si to jako Presne víš? Tak, ale hlavně jako, že představme si, že trebárs ako planéta reprezentuje Stredozemné more. Lenže to Stredozemné more je obrovská plocha, ktorá obsahuje určité aspekty, život, morské rastliny, morský život, miesta, kde nie je nič, len voda plynie, miesta, kde je voda zakalená, miesta, kde je korytnačka, želva, kde sú ryby, žraloci a to je jedno. Proste a je na nás, čo my si vlastne z toho mora vyberieme, nevyberieme, budeme pozorovať,
zaplávame si, alebo len nanočíme nožičky, alebo sa ponoríme, je to len na nás. A nikto tam nesedí, žiaden starý pán na obláčku, ktorý hovorí no, zlá holčička a stretne ťa trest, lebo ty si nevykonala to a to a to. Nie. To je tak osobozující. Promiň, že do toho jako skáču. To je prostě jako téma, který teď cítím, že už cítím, že se trošku jako nachylujeme časově ke konci a proto si říkám, že bude určitě další rozhovor, kterým se ponoříme zase do jiného tématu, protože vidím, jak je to komplexní a nejde kombinovat prostě ty dvě témata, dáme tomu jako unikátní prostor. A možná, že se právě teďka přemostujeme do toho poselství, který je teď tady jako pro nás, se kterým můžeme teď odejít pro tu dobu, což třeba já vidím, že je nějaký to téma ty duality, světlo a tma, a nějaký vstoupení vlastně jako do toho neduálního vědomí, do toho pozorovatele, do toho jako neponořovat se do těch A moje otázka vlastně, se kterou já teďka problémám, tak možná, že ta otázka rezonuje i s vámi, je právě jako do jaký míry vlastně si můžu dovolit opravdu to, co mi je nepříjemný, to, co jako nechci, tak jako nemít v tom životě. A do jaký míry to je potřeba jako přijmout, integrovat, nějak jako to transformovat a přijmout to tak, aby to jako koexistovalo se mnou a mně už to nevadilo. Což je vlastně, když si to představím na tom moři a vidím tam prostě tady tu bažinu, která je prorostlá jako rostlinama, který jako jsou super, mají tam svý místo, já to respektuju a mě třeba nejsou úplně příjemný a vidím tady tu jako čirou prostě jako vodu a cítím, že mě to volá plavat v té čiré vodě, kde je mi fakt dobře, tak do jaký míry si to fakt můžu dovolit tady plavat a do jaký míry a jako dávat pozornost jenom tady tomu a do jaký míry jako by musím třeba občas si jako i sáhnout na tu bažinu, abych jako nezapomněla, že tam ta bažina taky je, že tam jako soupatří a abych jako tou bažinou nebyla třeba šokovaná, abych na ní byla připravená a mohla vlastně jako s ní když třeba trošku jako Karlu by se mohlo přiblížit, tak abych věděla, jak s tím pracovat. Tak jak tohle ty vnímáš? A vnímáš to třeba teď taky jako pro sebe aktuální, nebo máš jiný témata? Áno, každý máme svoje, ale ono znova proste to nie je čierno-biele a ten život a existencia je vo vrstvách. A práve, že sú tu kolektívne témy, ktoré sa vlastne odohrávajú kolektívne. Pretože aj planéta Zem má svoju dušu a vstúpila práve teraz a nabrala podobu vodnára. Prechod z rýb do vodnára. Čo to vlastne znamená? Že tá duša Zeme, to je proste taktiež bytosť, tvorená kolektívnym vedomím a dušami, žije, cíti, vníma a podporuje nás a vysiela určitú energiu, tak taktiež sa vlastne ako posúva do vibrácií takého vlastne éterického vnímania, čož vlastne nás posúva z toho veku vody, kedy sme sa učili súcitu, láske a prišiel vlastne ten Kristus, ktorý prinášal Kristovo vedomie, čož je veľmi ako láskavé, vysoké učenie a hovoril vlastne svojim učeníkom: prídete do mesta a hľadajte tam muža s vedrom na vodu. A to sú symboly, ktoré nám on odovzdával skrz svoje učenie. A ten muž s tou nádobou na vodu je práve vodnár. Hľadajte v tom meste, v tom novom území, v novom období muža, ktorý má vedro na vodu alebo nádobu. A on to povedal pred 2000 rokmi, kedy bolo nemysliteľné, že by muž chodil na vodu. To bola práca žien. Je tam hlboké posolstvo, nad ktoré sa my musíme vlastne povzniesť. A čo nám vlastne táto doba prináša? My vlastne to, čo bolo zaužívané našimi predkami, nejaká taká tá dualita tých rýb, tak teraz vlastne ten vodnár prináša vlastne určitú ako keby stabilitu a nové koncepty. To znamená, stojím pevne nohami v oblakoch. V oblakoch. A tie oblaky nám vlastne majú priniesť nové koncepty,
humanitárne nastavenie. My sa stávame láskavejšími. Nám nie je jedno, čo sa deje s planétou a s nejakým človekom a so psíkmi. Zrazu sú tu práva zvierat, práva detí. Je nemysliteľné, aby sme fackovali deti. A zoberme si vlastne, že len v roku 1950 bolo ako normálne, že keď akože žena neposlúchala, tak dostala proste za vyučenú. A teraz pre nás je to proste nemysliteľné. Takže nová doba, nové koncepty. A také ako posolstvo, pretože je to projekt Spokojená žena. Vnímajme svoje vnútorné procesy. Moje sú iné, tvoje sú iné. A vlastne, čo je ako keby, čo nás spája, je to, že vlastne sa teraz predefinováva celý svet. Patriarchát končí. Od roku 2012 je vzostup kundalíny ženskej energie. Lenže my sme ženy v tom, keď sme hovorili o tom mori, tak mi teraz ako prichádza taká ako symbolika, že my sme ako tie lode uviazané v prístave, pretože naši otcovia a manželovia nám povedali, že ale my vás ochránime a vy ste v bezpečí, tak vás uviažeme do tohto prístavu. Lenže každá z nás má inú energiu. Niektorá sa cíti fajn byť v tom prístave a my sa tak len nechávame unášať a tam sa tak ako tie kocápky unášame a proste vlníme, ale cítime, že už nám tam nie je dobre, je nám tam tesno. A je čas vyplávať na to more. Lenže každá z nás má svoje unikátne načasovanie. Každá z nás má unikátnu tú cestu. A niektorá proste si prepláva po tom mori, iná chytí búrku, iná možno spadne do toho ako oceánu, do toho mora. Ale je to potrebné proste prijať, pretože skrz to, že spadnem, zistím, že pod vodou existuje svet. Môžem tam niečo objaviť. Je to proste poznanie. A tá cesta neznamená len stúpať hore, ale vedieť sa aj ponoriť do tých hlbokých vrstiev. A vlastne pre nás ženy je teraz aj nový koncept toho ženstva. Čo to vlastne znamená byť tou ženou? Položme si otázku ako domácu úlohu. Pretože my poznáme definíciu ženstva skrz to, čo vytvoril muž, patriarchát. A to nemyslím ako nejak ako zlé, ani útočne. Skôr proste ako nás definovali muži. Čo znamená byť žena? Čo by žena mala robiť, nemala robiť? Veď ako sú časy, kedy vlastne bolo povedané, že žena nemá dušu. Veď je to v čínskej literatúre. Vlastne bolo hovorené v Austrálii, že domorodá žena predsa necíti. To bolo vedecky lekármi dokázané. Takže keď sa narodilo miešané dieťa a medzi bielým mužom a domorodou ženou, karamely ich volali, tak bolo predsa v poriadku tej žene to dieťa odobrať, vychovávať ho v štýle západu, v štýle cirkvi a viery bieleho muža, pretože tá žena nič necíti. Všetko to bolo definované vlastne bielým mužom. A my vlastne sa teraz nad tým úplne pozastavujeme, ale ono to presne o tom to je. Čo to znamená byť ženou? Určite nie je to, že si vezmem oblek a budem konať ako muž. My sme to museli na chvíľku spraviť. Ale vstúpme vlastne do seba, do svojho srdca a položme si otázku, čo pre mňa konkrétne znamená byť ženou. To je tak krásný a tohle to ke mně tak promlouvá víc a víc, taky v posledních dnech to hodně cítím. Takové napojení se vlastně na ty programy toho, co to znamenalo být ženou a zároveň takové jako hluboké soucítění, čím jsme si prošli v tom patriarchátu. Jako bych cítila někde ještě jako v buňkách, v duši takovou jako bolest a jako rozpomenutí si na to jako nějaké jako soucítění s předkyněmi a s těmi kódy, které z toho jdoucí jsou. A zároveň takový osvobozování se, že mě to pouští, že prostě najednou přesně se můžu ptát a já úplně, je to tak volá na to moře, já to úplně, já už pluju. A právě jako
teď minulý týden jsem se jako zastavila a říkám si, jako je to v pořádku, trošku ten pocit té viny, jako ty hodný holky a neměla bych být víc doma a neměla bych víc vařit a víc toho a ne, ti bych prostě popřela samu sebe, já teď jako potřebuju plout a udělám všechno pro to, aby všichni s tím byli OK, aby samozřejmě moje děti a rodina, všechno jako bylo zabezpečeno, ale je to ve spolupráci už s tím mužem a není to jako moje zodpovědnost, že já to teda musím, protože já jsem ta žena. Takže děkuju za tvoje slova a přesně myslím si, že to nově přichází, možná i proto je teďka hodně velký boom těch různých pohlaví, kdy vlastně vůbec jako nacházíme, že jo, v tom pohlaví a v tom, kdo jsme, že to je jako veliký, nebát se vlastně si ty otázky pokládat, nebát se s nimi být, nebát se je prozkoumávat a jít za tím vnitřním voláním a přestat vlastně jako dávat tu pozornost tolik tomu, co bylo a co by jako mělo být chtěno, to očekávání vlastně, které na nás můžou klást rodiny, že jo, prostě, nebo partneři, možná i nějací přátelé, tak se jako dovolit třeba se obklopit lidmi, kteří naopak jsou podporující v tom, neboj se to dělat jinak, neboj se poslouchat sebe, já sebe taky poslouchám. To je moc krásný a nedá mi to, ale když se ještě vrátím k té svý otázce, kterou jsem měla, tak jako tady vidíš, že jsi teďka řekla, že je v pořádku jako projít tím mořem, i spadnout, jít do té bouřky, i vlastně jako zažít si tu surovost toho života, ale prostě být v tom. Když v tom najdeme nějakou třeba tu svoji svobodnou volbu a ucítíme, že nám je dobře právě jako v nějakém tom sektoru prostě toho moře, tak už nás odpověděla, že je vlastně v pořádku, že když je nám tam dobře, tak máme to svoje načasování, můžeme se tam vyživit a ono nás to vlastně jako přirozeně zavolá, že si řekneme, to já cítím, že bych chtěla teďka prozkoumat tu bažinu, prostě ta bažina mě přímo volá. A někdy aj nás nevolá, ale my jsme tam vlastně jako keby hodení, lebo my máme pochopiť skrz tie životné krízy a výzvy, kto v skutočnosti sme. A v tých najťažších momentoch života pre nás, nie preto, ako to vidia tí ľudia ako zvenčí, zvonku, ale vlastne to, ako to cítim ja, kedy mám pocit, že už nemôžem a že už ako fakt nemám silu, tak vlastne vtedy ja sa stávam tou bezbrannou, tou nahou sama pred sebou, aby som zistila, kto vlastne som. A tam povstáva ten Fénix tej mojej unikátnej sily, mojich tých konkrétnych unikátnych darov, ktoré si ja skrz tejto krízy môžem vlastne uvedomiť. Pretože ono vlastne, keď je človeku dobré, on nie je vlastne ničím nútený. Jemu je fajn, tak si tam ako rochní a setká a vlastne sa neposúva a nevyužíva si ten svoj potenciál. Alebo tvoří. Já právě nevím, tady to vždycky jako, buď když je mi dobře, tak já jako extrémně tvořím. Jsem jako v takovém jako tvoření, vlastně kreativě a expanzi a učím se vlastně jako přes tu tvorbu a právě furt si říkám, a tady jako přijímám to, když ten život mě jako zavade, že musím vlastně možná se prohloubit a poznat, ale no. A chápem, kam smeruješ. Víš, áno, že vlastne ako, že preženie sa búrka, tebe je zrazu dobré a ono príde ďalšia. Pracujem aj s ľuďmi, ktorí trpia atakmi, panickými, alebo úzkosťami, alebo prípadne depresiami. A vlastne snažím sa tým ľuďom ako povedať, že každý z nás vlastne má určitý ako keby taký knoflíček, gombíček, kedy vlastne sa stlačí, že je čas na ďalšiu kapitolu alebo na nejaký posun. A predstav si, trebárs ako ľudia, ktorí trpia úzkostmi, doslovne nám je úzko. My sme sa ako dostali do nejakej novej formy, krásneho prostoru, kde tvoríme, ale vlastne skrz ten pocit už je nám tam úzko. A musíme vlastne ako ten priestor nejako pretvoriť. Niečo si žiada náš posun.
tá úzkosť hovorí, ty musíš niečo v tom živote zmeniť. Lebo už je ti úzko v tomto prostoru, v sebe sama, napríklad. Takže chápu to tak, že v momentě, kdy se potřebujeme posunout, tak jsou vlastně jako ty knoflíky puštěný a můžou to být právě ty nemoci, symptomy. Ano. Ale zároveň si říkám, jako to utrpení a ta míra toho utrpení v tom už může být ovlivněná námi, do jaké míry jsme schopni to přijmout na počiatku a aplikovat. Ano. A když jsme schopni to přijmout a aplikovat, tak vlastně nemusíme procházet takovými jako bolestmi. Presne tak. Berme to tak, že tá úzkosť je kuriér. Jo. Alebo tá bolesť. A on prichádza, nikdy neudrie. On prichádza jemne, po perifériách. A nikdy vlastne to telo neudrie na životne dôležité orgány. Vždycky to príde, že ideme, bum, narazíme si hlavu, sekneme si prst, alebo sa privrieme do dverí, alebo treba akože sa o niečo potkneme, narazíme si malíček. Lebo vlastne ako v extrémne, ako takom tom vyjadrení, v extrémnom vyjadrení my bez toho malíčka prežijeme. A vlastne ono do nás niečo ako buchá, šťuchá, že proste niečo si žiada našu pozornosť. Niekto alebo niečo v našom živote. A vlastne skrz ten svet a skrz týchto kuriérov v podobe bolesti a úzkosti alebo nemoci my dostávame správu od nášho vlastne, od našich sprievodcov, od nášho vyššieho ja, že je niečo nutno zmeniť. Lebo my sme zišli z našej cesty a už blúdime. Alebo sme príliš dlho na jednom mieste a ten ako komfortná zóna nikomu nerobí dobre. A preto, keď ako počúvame včas a sme na seba napojení, a vnímame samých seba, svoje telo, svoju ako mentálnu časť, svoju dušu a sme v jej súlade, tak vlastne ono je to ako keby iba také ako, tak som sa buchla do hlavy. Ale naozaj, ako my keď nepočúvame, tak ono sa to zintenzívňuje, až vlastne prichádza tá obrovská bolesť. Lebo je tam téma mojej rodiny, môjho rodu, alebo proste niečo v živote ako neriešim. Ako som vravela, nám sa v živote skrz tie cykly aktivujú tie energie, aby sme to boli schopní poňať a vyriešiť. Z toho titulu sa nám neaktivuje všetko naraz, inak by nás to zomlalo. Ale je nám to dávkované, ale my keď nevenujeme tomu tú pozornosť, tak potom ako fakt dostaneme takého facana od samých seba, aby naozaj vlastne berte to tak, že vlastne je to len žiadosť o pozornosť. A o tú pozornosť žiadame len my, seba samých. Ono nás nikto netrestá. Ježiš, to je tak krásný. A to úplně cítím, že bude takový jako slova nakonec, takový jako poselství. A je to zajímavé, že já tohleto jako vím už dlouhá léta se s tím učím pracovat a stejně to furt potřebuju znovu a znovu slyšet, stejně to furt potřebuju znovu a znovu sobě kotvit, že mám pocit, že to je tak nový a velký a úplně jiný, že děkuju za to, že to přinášíš a věřím a posílám tohle poselství i vám. A budu se těšit na vaše komentáře, co vám tohle rozhovor přinesl, jak vás obohatil. Mě tedy moc, já jsem velmi vděčná. A těším se na pokračování, které bude velmi brzy, kde se zase ponoříme do té kvantové hypnoterapie, protože prostě to jsou takové dvě krásné velké témy, které se určitě doplňujou, ale ano. dneska nám to nešlo spojit. Ano. Děkuju. Ještě Děkujem. Něco, co by si chtěla nebo pozvat, možná je tady pak bude běhat odkaz na tebe, tady takhle dole, ale třeba teď konkrétně, co tě čeká? No, mňa práve čaká odpojiť to lano z toho prístavu. A po 7 rokoch, kedy som sa venovala svojej vnútornej transformácii skrz materstvo, tak vlastne vyplávam na to šíre more a teším sa, koho tam stretnem a čo mi tieto dobrodružné plavby prinesú.
Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem.